Ďakujem. Príjemný dobrý večer želám všetkým, ktorí si práve v tejto chvíli naladili náš poradil 46. Silné reči, karanténa, podcast. Sme veľmi radi, že aj dnes večer ste sa rozhodli tráviť čas s takýmito štyrmi individuami. A dnes naozaj veľmi silná zostava. Ja som hneď na úvod, že tu možno, že predstavím kolegov. Som veľmi rád, že tu dneska s nimi som. Jakub Lužina zo svojho, neviem, ako to nazvať, čo to je zapelech, ale verme, že je ešte stále doma. Kubo Citron Ťapák a s jeho kladinou, ktorú podľa mňa zošlo ho z FTVŠ. A v spodnom rohu, neviem, ako ich máte vy, ja ho mám v spodnom rohu a vždy tam aj v mojom srdiečku ostáva presne na tomto mieste. Maťko a dámy. I obchám chlopňu. Čau, čau. Počkej, ty máš krásny účest dnes. Ja som Tomáš Hudák. Priatelia, nedako začneme len základné veci, že tak ako stále aj dnes po 46. krát nás môžete podporiť, ak ste na tieto charitatívne veci, tak silnereči.sk/podpora. Budeme veľmi radi a tiež chcem povedať, že nerobíme len tieto veci, máme kopec iných online projektov a jedným z nich bude v budúci týždeň v pondelok Kubinárium nášho Kubka Lužinu, ktorý bude mať... Áno, budem normálny variací workshop, budem variť meso od môjho kamoša, meso od Romana, ktorý sa volá Roman Kuolňa. A... Pozdravujeme všetkých vegetariánov, ktorí sa už na to tešili. Môžu si na večer v pondelok pripraviť lepší program, ale všetci vy, ktorí ste mesožrúti, tak ja si to možno aj kúknem, Kubo, lebo akože ja som o to vedel všeličo, ale že ty vieš variť to... Možno sa treba spýtať, že Kubko, nebude sa to dať urobiť aj v nejakej vegetariánskej, vegánskej verzii? Určite. Chcem robiť pulled pork, klasicky, čo znamená, že vlastne môžeme urobiť, čo ja viem, trhané roby, alebo nejaký sojový granulát, to vlastne nemusíš ani trhať, to je hneď sračka od začiatku. A potom budem robiť steak, aj pekne s tým teplomerom, aj so všetkým. Čiže mohol by som urobiť, čo ja viem, nejaký ešte portobello mushroom. Počínak, asi ďalej na ní nepokračil, ak pozerám na Maťa a na mňa ten vyzerá, že ten týždeň nič nejedol. Ty počet, ty... V vegánskej verzii? Nie, ja som vedel, že kariéra Jakuba už jenom vždy skončí. Takže ako Kamila Magálová. Halo, akože... Kamila Magálová. Kamila má kariéru. Aj keď povedme si úprimne, keby sa Lužinová relácia mala volať Tajomstvo mojej kuchyne, tak už je rok vo väzení, takže... Tajomstvo mojho nočného šuflíka. Ale nie, ja sa na to veľmi teším. Ale piču, ani si nekúpiš lístok, len tu trepeš, ty vole, do vzduchu hlúposti. Tomáš, normálne... Treba prezradiť, že Jano Gorduliš nám vždy, keď začína ten workshop, napíše, že chcete lístky. potom sa tvária silné reči, že kámo, pozeral som ťa. Podporil som. Ale vieš čo, Tomáš, akože není to zábava, lebo napríklad v tomto kľudne aj ľudia poradte v komentároch, Citron mi ich potom prečíta, že ako sa to má robiť? Lebo je strašne veľa možností. Mám to variť online, real time, v naozajstnom čase a potom to neuvarím, lebo však to 7 hodín ja robím pulled pork. Počkaj, a čo ideš robiť prezentáciu, jak docent, alebo? Pravdepodobne asi urobím dvakrát jedlo. Tak ako sa ojebáva v kuchárskych show normálne. Doslova si urobím full jedlo spravené a potom sa budem tváriť, akože varím real time a potom to vyťahnem, lebo ináč to nie je možné. Akože 7 hodín workshop. Potom sa budeš tváriť, že to chutí. No, ale hlavne počuj, daj si bacha, aby v zábere nebolo vidno tie krabice z donáškovej služby. Lebo... z Voltu. Nie, zlý nápad. Toto vôbec nie je zlý nápad. Mi sa páči, vieš, že my máme za úlohu spromovať Jakubovo workshop. To je úplný opak. Hej. Ale veď, takto sa to robí, takto správny komik, pokiaľ si z niečoho robíš srandu. Však aj zahraničné podcasty, tak chala niečo čítajú tam reklamy pred začiatkom normálneho podcastu, tak viac menej každý jeden z tých sponzorov musí trpieť to, že si z neho robíš srandu. To je to, čo keď komik chceš, aby na niečo robil reklamu, tak by nemal byť, že aha, toto je dobrý fúrik,
kúp si tento fúrik. Je to lepší fúrik ako ostatný fúrik. A všetci, že ty si jednoty, toto fakt, toto si mohol lepšie dať. Ale zase skalný fanúšik si aj na toto povie, že čo ti jebe, to bolo vtipné. A za, hej, hej, a za druhé fúrik. Počul si to s tým fúrikom? Videl si tú fantastickú reklamu s tým fúrikom? A zase je to odprúžený fúrik. Dobre, to je jedno, nejdeme sa o tom baviť. To je patent pending. Ale myslím, že... Niekto tu dostal spoluprácu s fúrikmi. Ja som rád, že... Ja som majú rád, okoličko že... najviac. Čo, prepáč, Tomáš? Nie, že ja som rád, že si to rýchlo sekol, lebo ak nás, ak chceme ešte niekedy robiť na niečo reklamu, tak by sme sa mali prestať tu na takto o tom rozprávať, lebo nikto nás už neosloví do ničoho. Čo si varenie s Lužinom, to je show odsúdená na úspech. Chod na môj tento Instagram a uvidíš tam milión varení. To je to, čo ja robím. My máme čas, komici. Rozmýšľam, že urobím, že objednám dva lístky a jeden pošlem Gupolrajchovi do Prahy a druhý gu Ihnačákovi, tu nám Marcelovi, tomu kuchárovi, a že skúsi si to pozrieť, jeden skvelý chalan bude sa snažiť váriť. To sa iba chváli, že máš známych kamarátov. Že? Akurát som išiel povedať, že toto je za prvé name drop a za druhé by to bolo, že obidvaja z tých ľudí, čo si ich vymenoval, by boli, že zase mi tento slovenský chuj píše. No dobre, tak toľko na úvod. Ja som chcel začať jednu tému, lebo už keď si teraz spomenul, že budeš piecť meso, tak... Ja som sa v poslednej dobe dosť veľa zamýšľal nad tým, že jak toto celé túto našu túto pandemickú dobu, že my nie sme jediní živočíci, ktorí tu chodia po tejto planete, že jak to zvláda zvyšok našej planety. A teraz som si čítal také nejaké pekné články, dokonca boli také fotografie, ktoré posielali z celého sveta, že jak sa ľudia stiahli z rôznych oblastí, napríklad na plážach teraz nikto není, normálne, že sa tam to územie si znovu vzali pod svoje, akože vyhlásili nad tým svoju vládu, proste zvieratá. Príroda je veľmi rýchla. To, vidíš to v hociakom meste veľkom, džungloidnom. Hocičo napríklad v Ázii alebo takto, alebo kľudne aj Južná Amerika, tak si uvedom, že tam vlastne tam 2-3 roky neobývaš budovu, tak z nej už fakt je normálne džungle. Tam sa navráte zvieratka. Akože príroda je veľmi rýchla v tomto branie si naspäť, čo sme my ukradli. Ale vieš, ja som videl takého tuleňa, ktorý ležal hore bruchom na pláži a len tak odfukoval a vypúšťal tú vodu z úst vonku a normálne on fakt vyzeral ako mnohí nemeckí turisti. Ja som sa išiel spýtať, že či bol s Gabom zase na Draždiaku. Akože kámo, dúfam, že ste mali rúšky aspoň vyhovada. Ja, podľa mňa sa to pekne dáva dohromady. Ubúdajú plavci, ubúdajú kapitáni, svet speje naspäť do rovnováhy, ale zase na druhej strane. Treba si na toto dávať aj troška pozor, lebo keď nás evolúcia niečo naučila, je to, že ono počase, tie pičoviny začnú vyliezať von, hore na breh. A na toto si dávať pozor, keď sa to stalo naposledy, tak Silvia Kučerenko mala kariéru zrazu. Ale hej, no. Ale zase, ešte mne by sa to celkom ľúbilo, že by ako keby sme sa viac dostali do takého, vieš, jak to nazvať, že by sme sa museli my stiahnuť, že by zrazu zvieratá si povedali, že dosť bolo, a teraz sa my posúvame, že toto bolo vždy naše územie, my si ho berieme späť. Tomi, no oni si to hovoria za každým. No. A potom teraz na planetu opäť. A potom vyťahne niekto pušku, to je celé. Akože kámo, ešte aj ten najväčší nosorožec, ktorého pytliaci niekde lovia, tak sa rozbehne, že bro, toto je moje, ja som nosorožec, som najväčšia vec. A ten pytliak, že hej, a toto je puška na slony. To zvieratá si to myslí vždy. Ja mi jedno šťastie, že tie zvieratá sa nedostali v evolúcii tak ďaleko, že si nezačali vymýšľať zbrane. Vieš, že... Predstav si to desivé. Predstav si to, že dáš pištoľ šimpanzovi. Kámo, to je strašné. Len si to doopravdy si to predstav, že ten pocit, že dáš mu pištoľ, ktorá je nabitá a jediné, čo mu stačí, je nájsť to, že čuk, čuk,
nechcel by som byť vôbec v blízkosti toho, keď na to príde prvý šimpanz a povie ostatným, že chalani, počujte. Čo, ale my celkovo máme podľa mňa skreslenú predstavu o tom, neviem, kto z vás už zažil nejaké stretnutie s divou zverou, ale s nejakými zvieratmi v lese, ale že vieš, my keď chodívame do tých zoo, tak sme zvyknutí na to, že aj ten macko tam len tak tam sedí znúdené, sa kúkuje na teba. Čo sme naspäť pri Živčakovi? Čo? Či sme zase naspäť pri Živčakovi? Nie, nie. Ale treba ho spomínať vždycky v každom podcaste. Mám taký pocit, že tie zvieratá sa na teba kúkajú štýlom, že bracho, nemáš pre mňa jednu cigu, alebo tak vieš, že vlastne... Do aké zoologické ty chodíš, bracho? No, hej, akože... Tak zvyknuté na ten náš štýl, že proste... Ale zrazu, keď vôjdeš do toho lesa, tak tam vidíš, že on, ten zviera sa na teba kúka štýlom, že ty si tu hosť, bracho, a že dávam ti ešte 15 sekúnd a keď nebudeš ťahať čáru, tak... Takto, za prvé, medveďa v lese nikdy nestretneš, lebo ťa počuje z 10 000 kilometrov a nikdy na teba nezautočí, pokiaľ náhodou to nie je šanca jednak miliónu, že proste vstúpiš mu na packu jeho mláďatka, alebo na jar sa ideš vysrať do jaskyne, kde náhodou spí. Ale to nikdy sa nestane. Prepáč, že ti skáčem do reči, podľa mňa ty by si mal robiť nejaký dokument. Dokumentárny film akože, o zvieratkách a vidíte, dávať takéto fakty. Vidíte toto tričko? Nikdy nestretneš medvedia. 10 000 kilometrov ťa počuje jednak miliónu šanca, že sa mu vysereš v jaskyni, čo ty to rozprávaš. To cítim námet na nový workshop. No, nie, ale hlavne mohla by to byť live show a do toho by mu volali ľudia, ktorých reálne napadol. Ja chápem, čo chce Tomáš povedať, ale on to sa snaží povedať a predať to tak, že on vidí medveďa v zoo a potom, keď ho stretne v lese, a to je to hlúposť, lebo Tomino, ty, čo chodíš do lesa, najviac stretneš vole veveričku. Ktorá veverička sa na teba pozera? Že bracho, to je môj les. Bracho, poprvé jedna vec je, že v lese sa aj veverička vie na teba kúknúť tak, že sa ti stiahne za zadný rytmý svierač. Tebe verím, ale že druhá sa vec stiahne. Je, že ja som raz takto naďabil na diviakov s mladými prasiatkami a nebolo mi všetko jedno. To nie. Ten diviak tam stál a tváril sa, že on nikam nejde. Že proste, že... Sa stretli na rovnakom turistickom chodníku, stretli alebo... Stretli sme sa tak, že proste, že ty chceš ísť sem, bracho, ale že na to zabudni. A to poviem ti, že všelijaké veci mi vtedy prebehli hlavou. Dokonca som si spomenul na takú jednu vec, čo ste možno tiež niekde možno čítali, že nejakého rodinného známeho Kim Jong-una nechali hodiť prasa tam. No však to robili aj mafiáni, to robili. My, keď sme to robili aj v Hannibalovi. Arpad Šoltes to spomínal, že na východe takto mafiáni to robili, že vlastne prišli za farmárom a povedali, že brácho, že nenakrm teraz 2 dni prasce. A prišli za tie 2 dni, dali mu fľašu vodky a tie prasatá do rana proste spapali zo pár ľudí. No, len hovorím, toto mi napadlo. Že ja to si poznačím. Že ideš do lesa a už sa nevrátiš, ale ani ťa už nenajdu, vieš? No. To je halus. Ale zober si, že ty hovoríš o diviakoch, ty hovoríš o medveďoch, ale zober si, že už len takých mys, jak ťa dokáže vystraš. Normálne, kámo, môžeš byť, ja som si minule uvedomil, že ty môžeš byť akýkoľvek chceš, alfa samec, namakaný, svalnatý, silný, asertívny a ja neviem, aký muž, ako náhle ti kobylka pristane na krku. No. A ty nevieš, čo to je. A to vlastne žiješ v krajine, kde nemáme vôbec nič nebezpečné, pokiaľ nie si ale... No, to je ďalšia vec. Počkaj, a čo kliešť? Čo? A čo kliešť? Dobre, ale také nebezpečné, že ťa to uštipne a odumre ti polka ruky ti z toto. Naozaj sa ideme rozprávať o Kajetánovi Kičurovi, fakt? Má toto tistovite? Wow, to akože to je neuveriteľné. Nie, akože my nemáme vôbec nič, čo by bolo ani približne naozaj nepríjemné. Máme nebezpečný kliež. Hej, ale to v podstate tiež, pokiaľ nie si alergik, tak není veľký prúser. Ale akože sú, kamo, sú o dosť horšie veci, sú proste parazitoidné a toto je prúser. Ja sa až tak nebojím nejakého tigra alebo tak, lebo je veľký a proste nikdy na to neprídeš. Skočí zozadu, zabije ťa, si mŕtvy. Nebojím sa až tak nejakého hada, lebo pokiaľ veľa dupeš alebo tak každý sa ti vyhne v hociakej džungli, v ktorej si. Ale vole, hmyzák,
Hmyzák je potvora. Hmyzák je to, čo ťa uštipne do ucha a potom ti tam larvy žijú a počuješ ich v noci ako... Hmyzáka sa bojím. Preto mám pavúky a škorpiona a... Že ich máš zavreté v nejakom teráriu, vieš? To je to. Mám ich plne pod kontrolou. To je to, čo sa mi veľmi páči na mojich pavúkoch a škorpiónoch. Sú plne pod kontrolou. Vieš čo, keď ja ťa navštívim, keď ja som niekedy u Lužinu, tak ja nikdy nemám ten pocit, že je tam čokoľvek pod kontrolou. Ale zas halo. Ale, a hlavne mentálne zdravie. Lebo... Ja tu nemusím byť. Nemusíš. Keď k nemu prídem a potrebujem ísť na vecko, skôr či neskôr, tak ja tam idem do tej tmavej miestnosti s tým, že niekde v kúte je nejaká vec, ktorá iba čaká, kým po mne skočí. A není to Ivana. A že aj dopadnem zle. A ja viem, že oni sú zavreté, ja si to uvedomujem, že nemôže len tak vyskočiť a aby si ma uštipnúť niekde na hezel, ale niekde tuto vzadu v hlade, že človek sa zrazu zakradne spoza roha. Ja sa bojím, keby chodí na hezel. Ale je to správny pocit, lebo ľudia, my sa máme príliš dobre. Je správny pocit sa bať. My sme sa takto báli odjak živa, úplne odjak živa. Takže ty si ten hmyz zaobstaral kvôli tomu, aby si sa bál, aby si sám seba držal v strachu a nejakým spôsobom si pripomínal časy minulé. Vieš čo, chceš vedieť joke? Ja som mal arachnofóbiu. Pavúky boli jediné zvieratá zo všetkého, ktorých som sa naozaj, že bál. A uvedomil som si, že je to strašne hlúpe, lebo vlastne v živote sa toho nemusíš bať. Boli všetkých pavúky, ktoré mi prišli nechutné, tak žijú v Južnej Amerike či kde. A začal som si študovať, že prečo, kurva, mám ja strach z vecí, ktoré proste ani len sú cez celý svet. No a čím viacej sa zaujímaš o živočichy a planet a veci živé, tak tým viacej si uvedomíš, aké sú úplne fascinujúce. A po pol roku som vedel komplet latinčinu, vedel som hobby, tak som si zopár zaobstaral, aby som ich mohol pozerať ešte zbližšie. Tak toto funguje. To je aj rasizmus, aj všetko. Prosto. Ja inak som sa, pokiaľ je o pavúkov, ja som sa... Ja si iba predstavím, ty si spomenul rasizmus a ja si predstavím tých ľudí inej rasy, ak ich niekto má zavrených v tej plastovej krabičke, jak týto pavúka. Prekonal som svoj strach z rasizmu, dámy a páni. Myslím, že Mine Mazurek sa chváli, že má malú cigánsku rodinu. Tuto pozrie. A prečo mu zrazu ide tak latinčina? Nikto nevie. Skôr normálne, že ja gadžuje, chalán. Ale ja som chcel povedať, že ja som sa, pokiaľ ide o pavúkov, definitívne zbavil strachu z pavúkov. Ja som chodil ku starým rodičom, oni mali taký starý dlhý dom a vzadu oni ešte nemali splachovacie vecka, ale bolo takéto, jak sa to volá? Latrína. Ja neviem, Tomáš, oni to mali. Latrína, taká drevená latrína. A tam vždy, keď si prišiel na to vecko, tak neviem, si pamätáte, boli také tie pavúky, čo má takúto malé telo, ale nohy má tý kokso, že... Kosec. Kosec, a není to pavúk. No tak ale vyzerá ako pavúk. Vyzerá ako pavúk, ale není to pavúk. A ja som sa tam s nimi zblížil, lebo vieš, čo iné niečo, ťa viac niečo iné. Zblíži s hmyzom, ako to, keď trávite spolu čas na záchode, pozrite sa na seba pri jednej z najintimnejších proste veci, akú vykonávať. A mi to prišlo také, vieš, že on tam tak sedel, kúkal na mňa, ja som kúkal na neho, hovorím, ako tam buď, nič sa nedeje, daj mi 2 minútky, ja odtiaľ to odídem. Vieš, čo je inak sranda, že podľa mňa toto si všetci myslíme. Všetci si myslíme, že ty kokos, že ja kúkam na ňoho, on kúka na mňa. A podľa mňa ten chudák pavúk si iba hovorí, že prestaň na mňa pozerať. Daj mi pokoj. Mám tučné nohy. Tučný v týchto rifliach? Ja som sa, Tomáš, tohto vždy bál, ale zo spodu. Vôbec mi nevadí pavúk, ktorý visí nado mnou. Ale neuveriteľne, raz jedného času na nejakej českej technoparty som bol a tam bola tiež akože latrina drevená, tak som normálne si dal telefón na šnúrku, zasvietil som si, strčil som ruku dnu a zo spodu som si podsvietil, či náhodou niečo nečíha tam. To je vec, ktorej sa bojím. Takisto veľmi dlho, neviem prečo, som sa bál hada v hajzli. Hada v hajzli? Že keď si sadneš a začneš kakať, tak vyjde had. A kusne tiriť, alebo gulku, alebo pišuldu. Toho som sa hrozne bal. Ja som všetky tieto tri si sa bál, že sa stanú tebe? No však hej, lebo tak keď už to všetko mám, tak halo. Počujte, a vy ste nemali niekedy také, keď ste sa chodili napríklad kúpať k moru, že taký ten strach z toho, že ako náhle si v takej vode, kde už nedovidíš proste na dno,
Ja to nemám, ja nejdem sa vstúpiš na nejakú chujovinku, ktorá tam proste žije a... No podľa toho, či cez deň alebo v noci. No. V noci nikdy. Nikdy. Toto ja mám, toto je moja fóbia, že ja sa strašne bojím, keď nevidím, že čo je podo mnou. Že je tmavá voda podo mnou. Ja by som večer nešiel ani na Matadorku. Je to ešte do mora. Ale tam pozor, tam reálne by si mohol natrafiť na mŕtvolu. Ja mám, že v mori sa tiež dosť bojím, keď je už príliš hlboko, ale tak väčšina už nie si úplný explorer, čiže si v nejakých tých oblastiach, kde vidíš tie bojky. Ale v noci v mori mám pravidlo, že vôbec. Iba tam, kde reálne, že maximálne po pupok. A hlavne, ja som mal jedno obdobie, keď som bol na čeľustiach a to som, že rok bol tak vypredený z toho, že vôbec ísť do mora, že... To je aká strava, prosím ťa, čeľustie? Bol som rau, bol som vegan. Bol som na čeľustiach. Som bol na čeľustiach. To som prešiel trošku na keto. Tak ale však nie, ale nakrúcajú sa tie oni, vieš, lebo reálne tie zvieratá to majú ťažké, ale zober si tie filmy, hej, buď s nimi nakrúcajú také tie nasladkasté veci, ak je lesy, psi, ktorí proste, vieš, rodinné striebro, potom alebo je dvojka horí. Trojka horí majú oči. To bolo, keď lesy už bola v horách. Hory majú oči. Dve ale, a veľmi zodpovedné. Ale že potom máš naozaj všetky tie filmy, kde z tých zvierat urobia, vieš, že zabijak, grizzly a všetky tie hady. Ináč, to vieš o tom, že to je taký joke, že všetky medvede, ktoré sú vo filmoch, tak nie všetky, ale veľmi veľa z nich je iba jeden medveď trénovaný. On sa aj volá nejak špeciálne. Mm-hmm. A vždy ho musia dabovať. Medveďa dokážeš naučiť otvoriť hubu a ukázať zuby a urobiť, ale nikdy naozaj neurobí zvuk. Zvuk ho musíš dabovať. Hej, lebo keď urobí naozajstný zvuk, tak to znamená, že už je naozaj nasratý. A to isté viac menej aj vlky. Že vlk dokážeš ho prinútiť, aby ti zavrčal aj tak. A to aj Rogan minule hovoril, ten typ. Som počul, presne. No, že potrebovali záber vlka, ktorý je nasratý, že... Hodili mu jedlo, zobrali mu jedlo, on urobil to, čo chceli, natočili to a chlap, že dobre, konečná, najbližšie dva dny sa s ním nemôže nikto baviť. Zobrali sme jedlo vlkovi, kámo, to proste to, to štyri jedla, pokiaľ zabudne na to. No. Ako zase sme pri tom živčakovi, akože už prestaneme sa k tomu vrácať. Už dosť bolo dneska. A niekto inak na začiatku, keď sme ho spomenuli, tak niekto dal na začiatku do komentáru, že Gabo Živčak je nový Ladižo v týchto streamoch. To zase nie. To zase je nie. To bolo tvrdé. To bolo ako, že si mohol odpustiť. Práve ste počuli, prečo si tak masívne robíme z Gaba srandu. Lebo sme skúšali, ako dlho to vydrží zo svojej vysielacej budky. Dobre, 20 minút. Kámo, vieš si predstaviť, že aké nápiču by to bolo, keby tvoje svedomie znie ako Gabo? Lebo teraz mi to tak prišlo, že on sa z ničoho nič iba objavil. Vieš si predstaviť, že Gaboti dabuje myšlienky? Ale je v pohode, kebyže mi znie. Ale kebyže je povahová ako Gabo, to by som mal prúser. Tam by bol prúser. Áno. Že vlastne ty máš v hlave malého Gaba. A to má každý z nás. Každý z nás má malého Gaba, ktorý hovorí ťapni uporiti. A veď more. A my preto ho ľúbime. On odhaluje v nás tú stránku. Tomino, prepáč. Nie, ale som chcel, že tu nám píšu ľudia, že majú všelijaké rôzne, pokiaľ ide o fóbie, že od arachno po neviem čo. Mm-hmm. A vy ste mali? Arachno po neviem čo, aké by si poznal iné fóbie. Hej, no, povedz ďalšiu. Jednu. Povedz ďalšiu. Fóbia kýt. Fóbia kýt. Nice. To je fóbia z mláďat. Nie, ale že ja rozmýšľam, že či som ja mal také niečo, že čo vieš, že väčšinou máš, že sa niekto bojí myši a hlodavcov, tak mne vždycky myšky a ja dokonca aj pri potkanoch som nikdy nemal taký ten pocit, že ľudia sú z toho znúsení, že lebo ono je to o tom, že či to zažiješ alebo nie. To je napríklad to isté had. Veľa ľudí nemá rado hady, pokiaľ ich iba vidí, alebo tak. Ako náhle dostane šancu sa hada dotknúť, tak zistíš, že to je actually, že to je veľmi príjemné na dotyk, není slízky, všetky tieto veci. Veľa týchto vecí je len to, že čo si doslova
vytvoríš dlhodobo ty sám. Tak aj keď sa pozrieš na spotenú ponožku, očakávaš, že bude smrdiť. Alebo vieš, čo myslím? Proste máš... Dobre, ale to už hovoríš o forme strachu, ktorá je prekonateľná, zatiaľ čo niektorí ľudia majú tú fóbiu až takú, že už len tá predstava, že vôbec nejaký hadzaj má približiť, je úplne mimo. Moja mamča to má. Nutíš ich dostať sa do tej situácie, že vôbec budú moja... blízko, aby sa mohli dotknúť. Jo, moja mamča to má, že nemôžeš ani povedať, že voláme si a povieš, že dačo hady, a ona na to, prestaň, nemôžem na to ani rozmieť nič. A ona to, že naozaj má. Si predstav, aký musíš mať v sebe vnútorný rozpor, keď máš strašne rád tie také sladko-kyslé žížaly, vieš, a zároveň máš fóbiu z hadov, vieš, že ale ešte to... sáčok a... Spýtaj sa bronky. Nepozeraj sa tam. Rovno si to vysliť do úst. Ne, toto neocenil Tomáš, dobre, zopakuj to znova, prosím. Čo? No vidíš. Tomáš, ešte raz povedz tie žížaly, prosím ťa, teraz. No, tie žížaly. Ty si kokot. Pozri si to zo záznamu. Som sa zakoktal na žižižali? Nie, Tominko, nie. Dobre, to, už sme to prehajpovali, dobre, už to tak. Bude také dobré. No. The moment's gone. Ja mám napríklad kamarátku, ktorá je, prepáč, že ti skáčem, ja mám kamošku, ktorá má, že panický strach z motýlov. A to je pre mňa zaujímavé napríklad. A ty si povedal panický alebo panický? A jaký je v tom rozdiel? Teraz som zaskočil. Keď máš panický strach z motýlov, znamená, že nechceš si s nimi nič začať, lebo bojíš, že vieš, by mohlo dojsť ku styku. Dobre, slabšie, ale chcel som vlastne sa iba to opýtať, že toto je, nie opýtať, ale že to je sranda, že chápem napríklad taký strach z pavúkov alebo z hadov, lebo to sú veci, ktoré aj podľa mňa všeobecne sú také demonizované, vieš, že značia zlo a neviem, aké veci iné, ale motýl. Plus, akože sú aj toxicky významné. Akože áno, dobre, áno, aj to. Ale veľakrát, jak ty si povedal, človek si mi ani nepríde do kontaktu, my na Slovensku tu nemáme nejaké jedovaté. No dobré, ono je to veľmi jednoduché, motýl je pekný na pohľad. Mhm. Pavúk nie je pekný na pohľad. To mi úplne stačí. Ne? Dobre, tomu rozumiem, ale preto sa pýtam, že ako je možné, že sa niekto bojí také veci, ako je motýl, ktorého keď chytíš za krídlo, tak zomre proste, lebo je namalovaný. To je nič pravda. To je veľmi dobrý fakt. To je pravda. Viete si predstaviť, že sa teraz takto rozprávajú psi medzi sebou, že na rovnakú tému vravia. Vieš, taký ľudský tvor. On není pekný na pohľad, vieš, že taká mačka, vieš, to je aspoň pekné zviera s peknou srstou, ale človek proste... Pochybujem, že toto by pes povedal. Oni sa o to pokecajú na hafterke. You will tell me this afterwards. After party. To je výborné. Som rád, že si sa dostal k slovu, Matej. Ja som aktívny celý večer. Neviem, vieš, napríklad, ono je to také zvláštne, že ľudia, podľa mňa najväčšia halúz je to, že ľudia sa naozaj vždy boja tých vecí, ktoré najmenej poznajú. Čo znamená, že nikdy sa nebude toľko ľudí bať psa mačičky, lebo proste si na to kondičnovaný od malička. Ale zase sú ľudia, ktorí sa boja psa a nikdy ich nepohrízol, nič sa nestalo. Ale proste boja sa psa. Ale tieto veci, podľa mňa, to je naozaj, ako každý jeden strach, je to veľká vec vzdelávania. Keď prvýkrát stojíš pod nejakou obrovskou skalou a máš vyliesť, asi, že ty vole, toto není možné, toto nedám, to je psycho. Po 6 rokoch tréningu prídeš a... Wow. Vieš, čo myslím? Hej. Lebo mám zbytočných 6 rokov. Kámo, ty máš zbytočných 6 rokov, krát 4, volá sa to tvoj život doteraz. Prepáč, Tomáš, prepáč. Nie, tak trafil vek, takže. Ale ono, je to nielen, že psov, niektorí majú, že zo šteniatok. Lebo keď sa po tebe rozbehne nejaké hovado, tak okej, vieš, že čo skoro je koniec, ale také tie malé veci, priebané, chlpaté, čo ti behá okolo nôh, tak z tohto niektorí ľudia sú, že totálne na nervy. Príklad ja. No. Počuj, okay, ale Matej, inak, aby som, inak chcem sa ťa opýtať, že ty vieš o tom, že všetky malé psy nie sú šteniatka?
Yeah. Hej, toto, či náhodou ty si nemyslíš, že náhodou, že jazve čige len proste šteniatko dogy, alebo presne, pardon, 12 rokov. Z malých psov, zle som to povedal. Malé psy. Aha, malé psy, ja sa skôr bojím o nich, ako keby. Všade, kde vidím malého psíka, tak automaticky som, že ježiš, toto je. Aj keď ho držíš, keď držíš malú čivavu v tej jednej ruke a uvedomuješ si, že vlastne takto by som mi vedel zlomiť všetky rebra. Takto. Určite, vieš čo myslím? To je tak krehké malé stvorenie. Tak, ale inak, počuj, toto, čo hovoríš o tomto strachu, tieto malé zvieratá, ja mám jednu historku, ktorú rozprával kamarát, ktorí cestovali s ostatnými kamarátmi na čunder vo vlaku a sedeli v kúpe pri otvorenom okne. A oproti ním sedela taká staršia pani s košíkom, ktorá mala presne takéhoto malinkého psa. Hmm. Oni, ak boli hladní, si rozbalili tie proste vaky, čo mali a jedli rožky s nejakou šunkou a si to do niečoho proste máčali. A on nejak jedli, tak on ma nevidel, že ten pes každý pohyb ma pozoroval, jak tú šunku si proste dáva takto. V istom momente on vyťahol rožok a on na tom rožku nemal rád tie zakončenia, neviem, jak sa to volá, tie také tvrdé. Petky alebo petičky, alebo ja to volám. Tak to odhryzol, zobral a vyjebal to von oknom. Mm-hmm. Tak to vyjebal, tak v tom momente ten pes normálne za tým vyskočil. Von oknom z vlaku. V plnej jazde. Správne. No. Mám taký dojem, že by som mal svojho psa zobrať na výlet. Mňa by jeblo. Normálne mňa by jeblo. Lebo vieš, aký to musí byť pocit, že normálne sa postaviť v tom kúpe a že musím ísť poprosiť ručného vodiča, nech zastaví. Veď no, to musí byť. To s takými to pičovinami ani neotravuje v zamestnaní, čo si? To nemôžeš. To príde, že vyskočil mi pes okna, typek, že veľ, tak okay. Si to zaslúžil. Neotravuje. No, tak zo Žiliny vám ide 15.30, čo som povedal. Chod do toľku, tam ich je pokoko ďalší. Alebo. Ale si predstavíš, že to sú presne tieto veci, že sa ti toto stane. A niekde som dokonca čítal takéto bizarnosti, že niekomu takto psa zobral normálne orol. Je to taká urban legend. Si ho zmýlil so zajacom a... Vieš čo, ja sledujem na tomto, na Instagrame sú také dve stránky, no, je ich určite viac, ale ja čo sledujeme, že Nature is Metal a Dark Side of Nature alebo niečo takéto. A tam ono je to akože strašne morbidné. Každý jeden obrazok sa ťa spýta, že chcete si ho naozaj pozrieť, vieš, sú po zápase, ja neviem, levy a iné zvieratá, alebo že ako lovia a tak ďalej. A tam každý deň dávajú storky, jak presne takéto, že sovy, orly, sokoly a takéto veci, proste lovia veveričky, mačky a iné veci. Takže podľa mňa sa toto mohlo stať kľudne. No jasne, to on akože také urban legend lomeno. Akože čokoľvek pričom si vyhoniť, že je fajn pre mňa. Čo robí? Práve som pochopil tam ten komentár od niekoho, že trápnosť number one. Ďakujeme ti za hodnotenie, niekto. Kvôli tomuto som prvýkrát chcel ísť na komentáre a vidíš, toto sa stalo. Dovi, už nikdy, že už som to vypol. Počkaj, to napísal, že Ivan a Saška K. Niekto, kto má spojený profil. Človek, čo má spojený profil. Áno, každý, kto má spojený profil, je... Fú, no, dobre, poďme sa k tomu vyjadriť. Tomáš, myslíš si, že je to správne? Čo? Že by ľudia mali mať spojené profily? Myslíš, že ja by som mal byť Ivka a Kubko Lužinovci a dávať spoločné fotky? Nie. Kubo a Ivka L. Ja som nikdy nechápal, keď mal niekto spojenú, že gmailovú adresu. Vieš? Čo? Že napríklad, že bublikovci@gmail.com. To majú inak moji rodičia, kamo. To majú moji rodičia. Moji rodičia majú, že ťapakovci a tam chodí všetko. Ja neviem, vieš, ale že to proste, však to je... Ale je to nelogické, vieš, že keď si chceš proste zahnúť alebo čo, tak... No nie, ono to znamená, že pokiaľ ty potrebuješ mať profil so svojou ženou, tak máš nulovú osobnosť, nemáš nič. Nemáš nič, čo by samostatne stalo za zmienku. Nemala by mať ani prístup. Proste nemala by určite mať prístup. Máš svoju ženu, máš svoje vyjebané deti, urobíte si spoločné fotky, jednu z nich každý mesiac si meníš cover foto, lebo však prečo kokodne? Jaký rent. Jak sa rozohnil. Pokračuj. Ale vieš čo, ale potom by normálne, že už si mama, že už keď máš aj väčšiu rodinu, máš deti, je takto, že stále mať jeden spoločný gmailový profil, vieš, že... Áno, aj pre deti. Že aj pre deti. Prepáč, toto je perfektný komentár, že takto nevieš, či negatívne komentáre píše Ivan alebo Saška.
To je výborné, to je super. My vieme, lebo Ivan a Saška sú jedno. To je actually clever. Áno, Ivan a Saška sú na stopiči Saška. Počúvaj, na milión percent, nikdy to není fela. Toto, myslíš si, že toto môže byť príčinou niektorých hádok? Že normálne, že taký Ivan príde na, na Facebook a hovorí si, Saška do piči, naozaj si, ja mám rád tých chalanov. Dúfam, že sa dejú, lebo si to zaslúži obi dvoje z tých stran, čo sú ale hlavne potom, ale potom si predstav aj tie veci, vieš, že v rámci kontextovej reklamy ti zrazu vyskakujú veci a ty kúkaš, že toto čo je. A ty netušíš, že tvoja žena cez tento profil si kúkala neviem čo. Ja toto robím rád. Ja sa veľmi rád prihlasujem na Ivkin profil a Ivkin Netflix a pozerám svoje nudné pičoviny. A jej to potom ponúka a ona, sa, ona si zrazu si myslí, že to je normál. Vieš, čo myslím? Hey, však ja to každý pozerá, však to je, pozri, to je populárne. A tam 12 spôsobov, ako vykúchať soba. Počí, tam niekto píše, že niekoho bývalý spolužiak mal ešte donedávna spoločný mobil s manželkou vyše 20 rokov. Nice, tak ale vieš, ok, tak to je stará garda. Vieš, čo myslím? Ten mobil naozaj používa... No, čo? No. Pošli ma im nejaký pekný fax. Ja mám šupliku starý pager, možno to im bude. Ďakujeme, že nasledujete. Oni nasledujú cez VAP ešte. Ešte cez VAP internet. Dial up, myslíš? Ježiš, Tomáš, ty, buď ticho proste, dobre? Ináš, Tomáš, teba nechali pracovať v knižnici aj po záverečnej? Áno, áno. Dneska... Tam, to je košelu fasujete, keď pri nastupe do roboty, či to si kúpuješ sám? Nie, to už je v civile, len musel ostať v robote. Neuveríš, Mateo, to je jediné miesto, kde má Tomáš internet. Je. Mestská knižnica. Rýchlo skončíme, lebo ti vychladne instantná polievka. A tak zase instantný úspech, instantná polievka. Čo? Ale Tomino, aké si mal zviera ty? Povedz, aké si mal ty. Musím zareagovať, že takto sa do mňa navážu človek, ktorý vysiela 4 k útrom ešte aj v roku 2020. Moje 4 k tvojim trom. Hej, akože Maťo, teraz si sa mal uraziť, kebyže to chápe aspoň niekto z nás ďalších troch. Čo 4 k útrom? Nechápem. Tomino, vysvetli teraz svoj dis. Rácio. Počkaj, ale mne sa páči, prepač, že do toho skáču, mne sa páči, jak sa tu ľudia rozohnili na ten párik a píše Mária, že nenávidím párové fotky a profilové fotky s deťmi. Kámo. A to už musí byť silný hejt, to už musí byť silná nenávisť, keď to takto verejne dokážeš napísať. Hej, som si istý, že o tom porozprával svojim trom mačkám dneska. Hej, na internete je to veľmi silná nenávisť, keď niečo napíšeš. Kámo, no. Na internete... Normálne počujem, ako sa rúca svet. Hey. A hlavne teraz, keď nikto nemá čas byť na internete. Tomino, aké si mal ty zviera? Ako ty, keď si bol šteniatko ľudského druhu. Ja som práve, že bol... Ja som bol veľmi akože človek, ktorý... Ja som vyrastal na dedine, čiže jedna vec bola, že som bol v kontakte so všetkými možnými druhmi zvierat, lebo starí rodičia mali takú mini farmu, dá sa povedať. Tam si mohol skončiť, lebo starí rodičia. Nie, ale počuj, akože reálne... Ty si utekal napríklad niekedy pred kohutom? Áno, no nie, kohut nie. Oni mali kohuta, ktorý mal problém so všetkými na tom dvore. So všetkými na tom dvore mal problém. A vždy si... Predstaviť toho kohuta. Mňa, tu som. Vždy tu si som. Vybral mňa, aby si sa na mne vyvršil. A to bolo... Už teraz s ním preto sa cítim. Preto koktáš. Počúvaj. Preto. Ja som v živote nevedel, ak kohut vie rýchlo behať. Kokos, on sa rozbehol, ja si vravím, kokot, ty keď som dobehne, že budem dávno za to bránkou. No nebol som. On proste nasadil také tempo a oni jobu jak svine. Normálne, že ja som došiel do jobány toto. A neviem si predstaviť, aké zadozučenie som mal potom asi 4 roky na to, keď ho konečne starí rodičia zadrbali a mali sme kohutiu polievku. Zo štvoročného kohúta? Nikdy som si tak nepochutnal, jak proste na ňom. Ja som nevedel, že z kohutov sa robia polievky. Áno. Som nevedel, že zo štvoročných. Neviem, či máš ty. Dobre, tak teraz hovorím... Plus, Ježiš, minus, musíš pokaziť príbeh, však Tomáš preháňa a v rámci stand-upu a v rámci humoru. Ja viem, ja ospravedlňujem sa. Áno, cítil si zadozučenie. Aj ty vyzeráš, že si 10 rokov mladší, vieš, a bejma málo, vieš, akože hráme túto hru. Ale čo som chcel povedať je, že od toho, že proste mali kravy
kone a všetko možné, tak ja som bol človek, ktorý sa brutálne dal na, na chov vtákov a mal som reálne, že akože od kanárikov cez andulky, korely a všetky takéto veci, až po normálne, že veľkých papagájov, to mi na... Alexander Zelený, Rozel, wow, takéto veci. Dobre. A kto ich učil rozprávať? Na miesto teba. Nie, kto ich učil rozprávať. Nie, práve, že papagája učili Tomáša. Hey. No však hovorím, to je to. Papagaj, papagaj. To je to. Papagaj, nie. Ja som myslel, že to je obyčajný papagaj. Je to? Papagaj, áno. Ale, nice. Ale halus je, že ja, preto ja úplne rozumiem, Jakubko, tejto tvoje vášni, lebo ono ťa, mňa to v istom momente tak zhltlo a vtiahlo, že ja som mal doma normálne záľahy kníh a proste literatúru a vieš, a vždy, keď ti niečo nešlo, napríklad sme mali tých Alexandrov a nechceli zahniezdiť ani za Boha, tak si skúšal a zisťoval si, a teraz si im to menil, menil si im čas, kedy vstávajú, dával si im umelé osvetlenia, nastavoval všetko, aby si dostal do nejakého biorytmu, aby si konečne dosiahol to, že zahniezdia a urobia tú znášku. A že to budú mať zlomenú dušu. Čo? A budú mať zlomenú dušu. Ja napríklad toho to nerozumiem, lebo podľa mňa všetko, čo máš v byte a je v klietke alebo v akvárku, tak jediné, čo to znamená, je, že za normálnych okolností by to tam nemalo byť. Pozor, pozor, Maťo, pozor. Toto je veľká halus, ktorá dosť ľudí napríklad píše, že vieš čo, mal by si napríklad aj presne na toto, že keď je to v klietke, tak by to tam nemalo vôbec byť. Kebyže to nie je v tej klietke, tak to nie je vôbec. Skoro žiadne zvieratá v pet trade, ktoré, o ktorých sa my bavíme, nie sú wild caught. Všetky veci sú dlhodobo a dlhodobo chované a nejde o to, že to je conditioning alebo tak, ale není to tak, že to zviera je buď v divokej prírode, alebo u teba. To zviera buď neexistuje, alebo je u teba. A tvojou úlohou ako chovateľa je urobiť čo najlepšie podmienky, aby sa mu žilo dobre. A druhá vec, čo si treba uvedomiť, nie všetky zvieratá rozhodne majú také kognitívne schopnosti ako my. Doslova fakt, moje jašterici stačí to, čo má, lebo sú to jašterice, je to plas. Celý život, jeho jediná úloha je šetriť energiu. On nechce behať kilometre, aby si niečo ulovil. Jemu do tej myštičky a naspäť je to ako nebo. Vieš čo myslím? Dobre, ale napríklad tie ale veľké papagáje, majú čo robiť vnútri alebo nie? Počkaj, ale to ti chcem práve povedať, že ja tiež neuznávam ten štýl, že dáš papagájovi takúto malú klietku a stojí tam na jednom konáriku. My sme reálne na to mali normálne voliéry, čo už je nejaký priestor s nejakým týmto, kde mu tam necháš normálne strom celý. Ale akože nikdy to nie je ideál. Ale dobrý ale človek... sú veci, ktoré ani ja som neuznával, ale zase vieš, zober si, že v minulosti si, vieš, že ono to celé vznikalo veľakrát z toho, napríklad pri kanárikoch, že u nás sa tento druh vtákov rozmnožil len kvôli tomu, že ich používali v baniach na detekciu plynov a takýchto vecí, že vlastne ono to bolo svojím spôsobom, čo to neznie, ale to bolo úžitkové zviera a nie okrasné a že to sú takéto veci, že my sme ako ľudia veľakrát tie zvieratá domestifikovali nie pre vlastné potešenie, ono sa až neskôr ako keby z toho udialo to, hej, čo je... A vieš urobiť takisto takú paralelu, hoci kto toto píše napríklad, lebo je to dosť častý komentár, tak hoci kto to píše, tak úplne easy vec. Máš doma mačku? Hej, tá mačka by o dosť radšej bola vonku v lese. Ale nepustíš ju ani von, lebo si povieš, že to je dead enough, to jej stačí. Máš psa? Ten pes by miliónkrát radšej v inej svorke ovládal voľne, slobodne okraje sídliska. Ale chodíš s ním von dvakrát denne, lebo dead enough. Vieš, čo myslím? Proste sú rôzne. Ale zavrieť napríklad kosatku do bazéna je insane. Máš úrovne. Máš veľké úrovne. Napríklad delfíny, kosatky, veľké mačky sú veľmi na piču, Tiger King a všetko toto. Tí fakt trpia. Ale konkrétne, čo sa plazov týka, napríklad hady, had strávi najradšej ty vole 2 mesiace v diere bez pohybu. Potom zožere myšku a ide tam naspäť. A pavúk to isté úplne. A plus... A druhá vec je... No, hovor.
A druhá vec je, môj argument je, že si zober, že niektoré zvieratá sa dokonca pýtajú ku tebe. Nám sa tu minule nasťahovali mravce do bytu. Tam máte celý prírodu vonku a oni sa dojdú a nasťahujú ku mne, chápeš? To hovorí asi viac o tebe ako o nich. Ja, možno nastal čas prestať papať v postielke, to minule. Áno. Prestane, Erika. Počuj, len tak na dlaničke. Vy sa smejete, ja som inak, sa... Inak, prepáč Tomáš, ale toto, čo si povedal ty, Kubo, že takto na dlaničke, toto ja strašne mám rád, lebo Saška je vedľa v izbe, ale toto nenávidím, keď ona sa takto zoberie na politanku a ja poviem, že kde máš tanier? No však ja na ruke. Doje a toto spraví. No a? Však to je rozumné. Nie, nesmieš ju byť. Však nie, to je iba v hlave. Kup šváby. Šváby budú behať po zemi a budú papať o mrvinky. Ako náhle uvidí 2-3 šváby, budeš, OK, dobre, OK, budeme upratovať. Už nikdy nepoužijem tanierik. Šváby. Ty máš najlepšie riešenia. Dobre, Tomi, prepáč, Tomi, som ti skočil do toho. Ne, ale hovorím, že toto sú veci, alebo nekaj aj pri pavúkoch, že prídeš na vecko a tam v rohu má natiahnutú sieť a vravím, čo tu chceš chytiť, kamarát? Čo tu na hajzli chceš chytiť? Vieš, akože vonku ti lieta všetok mys a ty si postavíš sieťku na mojom hajzli. Inak toto je poprdeli, kámo, námed na stand-up. Toto je strašne dobrý. Na mojom hajzli, ktorý trikrát týždenne dezinfikujeme všetkým možným. Mm-hmm. Mm-hmm. Tam nepríde nič živé. A on tam sedí na tej sieti a si vravím, vieš... Týmto je Tomáš známy, že má výborné námety. Ale má, sorry, ale ja si predstavujem toho pavúka ako nejakého jarmočníka, ktorý si otvoril stánok. No. Niekde... Pri diaľnici. No, áno, presne. Pri diaľnici, kde auta jedu, že... A on že, prečo nikto nezastavuje do ryti, vieš? Ale vieš čo, ale toto je to isté aj pri tých mravcoch. Ja som ich chvíľu sledoval, ak sa tu objavili a prísam Bohu, že som rozoznal jedného, ktorý bol realitný makler a on im to predstavoval, ten môj dom. No maj si vidieť, im ukazuje, že tu je toto a oni tak chodili, aké dvaja prídu na obhliadku a videl som, že tam bolo zopár, ktorý sa môj byt neľúbil a aj tak tu ostali hajzli. Chápeš? Mal ten makler aj taký malý espresso kávovar a robil im kávu a mal taký mini s koláčikmi, ktoré im dával. Hey. Nie, ale mal taký malý mobilný telefón a fúl mu niekto zvonil, že už aj inde sa mu hlásia a vieš, teraz je tá... To je dobré. Konečne prišla táto sezóna. Tak to... A máš nejaký trik na mravce? Lebo ja to už až tak nepamätám, ale ja strašne veľa trikov som poznal, že urob im barikádu zo soli. Náš svoko rovno vytiahol chémiu, na čo moja žena povedala, že nie. Takže knihu chémie, že jeb. Nie. Najlepšie, čím sa byť mravce, kniha z chémie, druhý ročník, tá taká hrubšia. Ale v Rana to existuje nejaká taká zvláštna krieda, či čo, aj to máme tu na niekde. Aj to niekto, áno, kriedou vlastne nakreslíš. Pred tie okna a dvere a všetko urobíš taký ten, že oni to inak odpudzujú a že oni potom cesto neprejdú. Čiže... Akože vúdu, alebo... Hej, sa cítiš, jak v Starom testamente, vole, vidíš pred dvere, urobíš čiaru zo soli, červený... Potom ju fúkneš, sa pomýliš. Skúsi urobiť to kriedou X-ko na dvere, možno si povedal, že jebem na to. Musíš jahňacou krvou urobiť kríž na dvere. Áno, to ich odpudzuje. To každý realitný makler spomedzi mravcov zistí, že tieto dvere sú zavreté navždy. Á, dobre, toto je predané. Tu nás naozaj nechcú. Ja som toto raz som istal, keď som bol u babky a detka, on bol farár a mali obrovskú faru na poníkoch. Obrovská budova stará. A tam všade boli títo faraónikovie mravce. No a dedo ich nenávidel a dával soľ presne tam, že vychádzali spod linky, tak urobil solou taký polkruh, aby nemali kam ísť. A ja som vždy na tajnača prišiel a urobil som im dierku v tom, aby mohli ísť. A raz si pamätám, že som im aj chodil nasypať kúsok cukru, aby náhodou neboli hladní. Čo už? Čiže to si prenesol aj do dospelosti, že na tajnača robíš linky. Počujte, ale viete čo, jeden z ľudí tu napísal, že pri mravcoch je treba vykilovať kráľovnú s vajcami. Ja som to najprv zle pochopil, vieš, že som nevedel, že u mravcov majú kráľovné vajce. Ja neviem, či sa chceš takto B-komplexovi vyjadrovať rovno na internete, ale to je tvoja slobodná voľba. Čo sem natýka, robí výbornú hudbu. OK. Ale hej, B-komplexka robí dobrú hudbičku. Samozrejme, však na tom sme vyrastali.
Kráľovnu nechceš zabiť. Vieš, čo chceš urobiť? Nájsť kráľovnu, zoberiu lyžičkou a vynies ju von. Prečo chceme zabíjať veci? To je úplne shit. Hej, predstav tebo, si, čo mne rozumiem. Ty si úplne obrovský, máš úplnú moc, môžeš niečo urobiť, ale nie je to doslova, že hovno v tvojom svete, ale ty sa rozhodneš niečo zabiť, lebo nemáš proste, to je úplne mizerné. To je dobre, také, počkaj, ako... Kubo, a ešte akože chápem tento argument, rozumiem mu, aj som za, ale chceš mi povedať, že keď v paneláku, v byte na treťom poschodí nájdeš kráľovnu, zoberieš ju na lyžičku a vyhodíš ju pred domom, niekde pri strome, tak všetky mravce, dobre, poďte, ideme. Nie, oni... OK, buďme úprimní, ten mravce potom môže zabiť. Ale... OK. A tá kráľovna... To som chcel, chcel som úprimnosť. A kráľovnu aj tak vonku zoberie drost okamžite, takže to pohode tiež, ale není krv na tvojich rukách. Ty hovoríš, že sme veľký, nechceš zabíjať. Akože dám ti jednu situáciu. Je večer, tma, zaspávaš, ľahneš si do postele. Už ideš konečne vypnúť a vtedy sa pri svojom uchu ozve, že... Akože vtedy... Poviem, Milečík, už není čas. Tak príroda a láska ide proste bokom a ja sa mením na normálne vraždiacu mašinu. A ja, komar je nepriateľ. Komar je taký, že komar... Kľudne som schopný o 3. v noci zasvietiť svetlo... zobrať proste papuču a ísť loviť komára po byte, lebo to vieš, že to proste nezaspíš. Ale potom je aj taký point, že to vzdáš. Asi, že meh, okej. Okay. Ja som mal, keď som ešte býval sám, tak asi 7-8 rokov dozadu som mal na balkóne osie hniezdo. Normálne si mi pod tou vecou, ako sa to volá, hej, tak si tam spravili tak až krásne, ja som sa na to chodil pozerať samozrejme cez okno. A oni, keď prišlo leto, tak jednu odtiaľ, ja som videl, ako odtiaľ vylietávajú, chodia tam naspäť. A to je balkón v paneláku a ja viem, že by som mal pať zodpovednosť voči svojim susedom alebo niečo také. Ale ja som sa pozeral na ten balkón a hovorím, ja tomu nemôžem nič spraviť. Nevedel som to nájsť v sebe, že nejakým spôsobom by som to mal zničiť iba kvôli tomu, že niekto ho to môže pichnúť a zabiť. Lebo je to fascinujúce. Je, to, čo, proste... je to fascinujúce, ale zase osy? Osie dobre, hniezdo? Osie hniezdo by som rozjebal hneď. Včely, ale... kebyže mám, tak si poviem, že... Možno, že to boli včely, ja neviem. Osa je tiež mimozemšťan a proste každé jedno zviera je fakt... Keď si to rozmeníš na drobné, neexistuje zviera, ktoré nie je, že absolútne fascinujúce. Včely, teda osy chodia a vraždia včely. Môže sa dohodnúť celý jeden roj u os, že idú vyvraždiť jeden včelí úl. Sú väčšie, doslova prekusne včelu na jeden kusanec. Vieš, ako s nimi bojujú tie včely? Nahrnú sa 6, 7, 8, 10 včiel aj s tým, že okej, tak zabije nás, koľko nás zabije, nahrnú sa na tú osu a zohrejú ju. Tak? Áno, oni ju uvaria, tuším. No. Včely dokážu zniesť o 1 stupeň Celzia. O 1! Viac ako osa. A tak ju zabijú. Je to insane. Príroda, to je neuveriteľné. To je super, to je zaujímavé. No? To proste... Nechcel by som byť osa. Nechcel by som byť osa aj kvôli tomu, že čo osičky sú, že do nich kladujú one malé osičky. Osa je akože hajzel. Ale toto máte ťa plné. Predstav si, kamo, ja by som chcel byť osa. U Mateja Adamiho byt v Petržalke. A potom príde 6 nadržaných včiel a sú predali. Hej, zohrejú ťa. On si to želal. Nie, ale toto je proste, neexistuje vec, ktorá by nebola fascinujúca. A v tomto podľa mňa je veľká sila toho, keď si to uvedomíš, lebo správať sa dobre ku šéfovi, alebo nadriadeným, alebo veľkým veciam je každý. Ale podľa mňa charakter človeka je presne sa ukáže v tom, ako sa správaš k tým malilinkým veciam? Ja som s nimi komunikoval, bo ja som na ten balkón chodil fajčiť. A ja som si tam jednoducho sadol, mal som pri sebe popolník, 3-4 vyleteli, ja im hovorím, vy poznáte mňa, ja poznám vás, vy viete, že ja vám nič nespravím, to som hovoril nahlas. Vy viete, že ja vám nič nespravím, všetko OK, môžete tu lietať koľko chcete, ale mi dajte pokoj. Ani raz ma neštipli. A vtedy som si uvedomil, že už dlho bývam sám. Podľa mňa tie osy sa na teba pozreli a povedali si, že pozri sa, tento kokot sa rozpráva sám so sobou. A kebyže vidíš, že v koľkých spektrách, lebo oni vidia ultrafialovo, vidia infračerveno.
Budeme my také svine, že ešte ho aj štipneme, však už dosť ožijeme. Ne, nechajme ho, nechajme ho. Koľko tu býva? 8 rokov sám. Prepač. Prepač, toto je to, čo ťa zaujíma, hej, tento detail. Á, bože. Počujte, tak ukončíme to takou vecou, že keby ste si mohli vy vybrať, že by ste sa nejako náhodou náhod nenarodili ako ľudské bytosti, ale ako zvieratá, že, že v akom zvieracom tele by ste chceli prežiť život? Asi naozaj, že bytová mačka. Pretože nemusíš robiť absolútne nič. Si v teple, máš postaranú stravu, ľudia ťa chcú škrapkať, párkrát si blížeš rozkrok za deň, je to popiči. Takže tam nie je žiadne negatívum. Žiadne. Maťo, zatiaľ som nenašiel rozdiel medzi tvojim súčasným životom a tým, o ktorom hovoríš pri tej mačke, ale... No, a teraz zviera, ktoré by si chcel byť? Vieš, čo je super? Že moja mačka má tri nohy a môj syn... Môj syn dvojročný, to nie je super. Môj syn má dve. Hej, môj syn má dve, že on nechápe, že mačky majú štyri nohy. Pre neho mačka má tri nohy. To je jeho realita, ktorú pozná. Inak. A ja sa teším na ten moment, keď on zbadá prvú štvornohú mačku, že koko to, čo je za monštrum? Retard. Že čo to je? Kde sa to tu vzalo? A potom si predstav, keď spozná, vyrastie ešte ďalších svojich kamarátov a bude chodiť k ním domov a spozná, že nie každý otec doma pije a kričí na mamu. Čo? To som povedal? Nie. To je dobré. To je dobré. To je pekné. To sa mi ľúbilo. Tommy, ja neviem. Ja by som asi chcel byť niečo jedovaté. Ja by som asi chcel mať ten obranný mechanizmus taký, že keď sa priblíži nejaký predátor, tak si dvakrát rozmyslí, že či zaútočí alebo niečo, teraz nehrozí. Tuto, keď sa na mňa niekto pozrie v tomto živote, tak tam je... Ty nevieš donútiť svoju priateľku, aby si vzala tanier pod napolitánku. O čom tu ty rozprávaš? Práve preto hovorím, že chcem byť niečo jedovaté. Ty vyzeráš skôr ako taký motýl. Hej, ale ešte v tom, ešte v tom prvom štádiu, taká husenička mala. Ale raz sa zakúkli a... Nie, fakt, ja by som chcel byť nejaký extrémne jedovatý pavúk alebo nejaké tie žaby, ktoré keď sa chytíš, tak proste si piči. Aj to sa podobáš dosť. Aj to sa dosť podobáš. Dobre, a Kúbko, ty? Kúbko, ty povedz ešte. Ja by som asi chcel byť honey badger. Vieš čo, honey badger? Mediet. Je to príbuzný... jazveca a je to proste najviac tvrdé zvieratko na svete. Je to zvieratko, ktoré je schopné odohnať bandu levov od mŕtvoly, ktorú papajú, lebo je nasratý a nechce sa nikomu s tým dealovať vôbec. Predstav si jazvec, no, ktorý je non-stop nasratý a netoleruje nikoho. A doslova je mu to jedno. Honey badger je zviera, ktoré papá jedovaté hady, je mu to úplne jedno. To som sa išiel opýtať, že to je ten honey badger, je to zviera, čo je vlastne imúne voči kobram, nie? Je ich viacej. Voči kobram nie, lebo kobry, no aj keď hej, sú v Afrike, ale to, čo ty myslíš, že mungus, je tá špeciálna takáto lasička, ktorá doslova vraždí kobry, lebo je strašne rýchla a vie... To chcem byť. Hej, nikto nie je úplne imunný, ale doslova, keď ťa štípe kobra v maličkých dávkach celý život, tak si veľmi vybuduješ imunitu a tvoj tato a etc. Hej, tomu sa hovorí manželstvo. Hej. Ale oni nie sú až tak imunní, ich doslova to nestihne. Aj ten najrýchlejší had, tak tento hajzel je absolútne ešte rýchlejší. To je proste... No ale honey badger má v peči všetko. To je môj poviem zvýšť. Na záver za seba. Ja by som chcel byť, však aj tá moja afiliácia v môjom detstve k tým vtákom. By som chcel byť nejaký druh vtáka a určite nejakého takého sťahovavého. Mňa brutálne fascinovalo vždy, že na tejto zemi sú normálne nejaké zvieratá, ktoré vedia lietať, že to je niečo brutálne. Moc to vidieť z celé zvyšky je úplne super a hlavne sú tiež brutálne chránené pred predátormi, lebo to je aká vec, že príde hocičo a ty zrazu, že vieš a že sorry, bracho. Chceš byť Superman, inými slovami. No. Inak vieš, čo mi teraz napadlo, že nikto z nás nechce byť netopier? To by bolo super, ne? Podľa toho, aký? Ja.
Ten, čo spôsobil koronu, ten chcem byť. Vieš čo, nie, nikto z nás nechce byť netopier, lebo oni sú úplne všeobecné zvieratko. Není jedinečný netopier, to je nemá dušičku. Je, jeden netopier je jedinečný, minimálne. Ale hlavne je netopier úplne blbý tvor, ktorý poriadne nevidí cez rádiové ony, dole do hlavou visí, vyzerá jak skrižený s myšou. Počúvaj ma, sem ty koktavý retard. Zviera, ktoré používa echolokáciu, má o jeden zmysel naviac od teba. Naviac. Áno, ale má o tri menej zároveň. Nemá. Má oči, má smel, má úplne všetko. Vieš čo, rád by som vedel, keby si vyzeral, jak vyzerá netopier, bol by si slepý, nedoslýchavý a nechal by som ti... On není slepý! Aby si sa ešte raz hovorím, prestaňme sa vrácať ku Gabovi Šivčákovi. Ty si dobre, echolokáciu predstavuješ, že on je hluchý? Že nee, urobí iba však... a potom to nepočuje odraziť sa naspäť od steny. To je bolo super. Dobre, každopádne, náš čas sme už aj prekročili v tejto chvíli, takže sa budeme musieť rozlúčiť. My sme strašne radi, že ste s nami v tejto štvorici strávili tento čas a možno si zaspomínali na svoje obľúbené zvieratka, na svoje zážitky so zvieratami. Buďme ohľadoplní k prírode, to je možno také naše posolstvo. Žijeme tu spolu na tejto planete, nie sme nad nimi, vyvinuli sme sa súčasne s nimi, takže riadme sa podľa toho a ja ďakujem týmto štyrom, teda trom zverom, Jakubovi Lužinovi, ďakujeme, Jakubovi Čapakovi a Maťkovi Adamimu. Pripomíname, kľudne nás môžete podporiť na silnereči.sk podpora. Nezabudnite, kto chcete, v pondelok Kubko bude variť vo svojom workshope. Kubinárium, určite si na to kúpte listok, bude to veľmi zábavné. Bude to veľmi zábavné a samozrejme zajtra je tu znovu Silné reči karanténa podcast tematický a plus o 6. debilné vtipy, kde určite budete môcť vidieť jedného z nás štyroch, konkrétne Citrona. Takže pekný večer ešte a ostaňte nám verní. Čaute, ďakujem vám. Ahojte, priateľia, čaute.